A kody môžeš zmieniť? Nie. A od odbiornika môžeš vončať? Nie. Nie, nie. Najprostšie úklad. Rozumiem. No, pýtam sa, bo chce... Železno 6 tlačí. Ale len koštoval krúte, idem z toho, $7. Ten, už také ako... Ja musím sebe zapýtať, jo? Ale za nás... Čo dal to Legrovi, začiť za stúve, ne? Co už kúpileš? No.